Cezara Mračíková a som z týmu Patronus a rada by som vám predstavila tú trasky, ktorá vznikla na Univerzite informatiky a informačných technológií a v rámci predpredstvení týmový projekt. Poviem by sa, že tým na začiatok nejaké fakty, keď dvaja ľudia medzi sebou komunikujú, majú tendenciu prispôsobovať štýl reči, ako je výška, výška, tón, rýchlosť tej reči svojom komunikačnom partnerovi. To všetko kvôli tomu, lebo nejak podvedome tak prispôsobujeme dôveru toho druhého partnera voči tomu, čo nehovoríme. Preto vznikla taká myšlienka, či je možné, aby sme takto ovplyvnili dôveru hovoreného slova, aj keď ju hovorí stroj, robot alebo no a inteligencia. Kde by možno to mohlo mať také využitie? Prvýkrát sme sa stretli s takým príkladom, že je nejaký vojak v poli, ktorý pracuje s dronom a tento dron mu podáva nejaké informácie. Či sa niekde nachádza nejaký nepriateľ alebo tak, ale tieto informácie nemusia byť 100% presné, môže mať zahmlené videnie, ruší mu nejaký signál, tak by mu vedel tieto informácie podať slovom, ale iným štýlom reči. A tak by podvedome upozorňoval na to, že či je tá informácia dôveryhodná alebo nie. Pravda, že nie je to jedinečné využitie, dalo by sa to využiť aj v komerčných sférach, ako napríklad call centra, ktoré bude vám predávať nejaké produkty už tie stroje a automaticky prispôsobovali spôsob svoje reči tomu, ako hovoríte vy do tom telefónu. Takže vlastne treba nám to vyskúmať a zistiť, že či to takto môže byť. To je naša hypotéza. A takto vznikla myšlienka, že by sme urobili hru. Hru práve preto, aby sa človek pri tom výskume necítil, že robí výskum, ale že je povedaný do tej hry a nevníma to, že sa musí nejako rozhodovať. Hru práve preto, lebo je tam tá prirodzená interakcia človeka s umelou inteligenciou a vieme takto zbierať jednoducho dáta na široké vzorky ľudí. Preto sme vyvinuli hru prasky. Naša hra sa odohráva v takom čarodejníckom prostredí, aby sme neboli nejak obmedzení našou fantáziou a mohli tam vymýšľať všelijaké zaujímavé veci. V hre sa vyskytujú dvaja radcovia a títo radcovia radia tomu hráčovi, ako sa má rozhodovať. Rozhodnutia prichádzajú počas hry a sú ekvivalentné. Takže hráč sa hrá, príde na to rozhodnutie a teraz musí sa rozhodnúť, že či ide napríklad doprava alebo doľava. A ja neviem, na základe žiadnych iných informácií sa rozhodnúť, iba na základe toho, čo mi poradia títo radcovia. A títo radcovia akurát podávajú túto informáciu iným hlasom. Jeden je teda prispôsobený a druhý je neprispôsobený. A my počas celej tejto hry zbierame ten počet rozhodnutí voči tomu, ktorému hráčovi vlastne dôverovali, takže ktorému viacej prednosť. Dôležité bolo v tej hre, aby tých rozhodnutí bolo teda veľa, aby boli ekvivalentné, aby ten hráč iba podvedome vnímal to, že tie hlasy sa menia a vedieť sa rozhodnúť fakt iba na základe toho, akým štýlom ten avatar správa. Spolupracujeme s Univerzitou Košatina filozofa v Nitre, kde pán docent Beňuš je zastupca našej lingvistickej časti a on vyšiel s touto myšlienkou, s touto celou hypotézou a teraz je na ich strane robenie týchto samotných experimentov, vieranie dát a vyhodnocovanie tejto hypotézy a zároveň spolupracujeme so Slovenskou akadémiou vied, ktorá nám podáva tieto moduly na rozpoznávanie reči a na analýzu reči tomu hráčovi. To bol tak v skratkosti o našom projekte. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že aj výsledky samotného výskumu budeme môcť niekedy prezentovať.